Tatranská galéria v Poprade pripravila pre svojich návštevníkov na mesiac máj, jún dve zaujímavé výstavy. Prvou je taký exkurs do histórie našej krajinomalby v regióne pod Tatrami a je venovaná majstrovi Jánovi Hálovi, ktorý takmer celý svoj tvorivý život prežil pod Tatrami v malebnej dedinke Važec. V depozite Tatranskej galérie sa nachádzajú diela od Jána Hálu, ktoré nejakým spôsobom súvisia s tatranskou tematikou, hlavne jeho rozmerné veľké plátna olejomalby, ktorých prevláda práve tá krásna panoráma Vysokých Tatier a pred ňou máme figuratívne motívy práve z prostredia pracujúceho vašťanského ľudu, takže my sme aj preto túto výstavu nazvali tak priliehavo Maliar ľudu pod Tatrami. V roku 1923 vlastne Hála prišiel prvýkrát do tejto dedinky a prišiel práve na poludnie, keď vyzvaňali zvony a z kostola vyšli nádherne oblečení ľudia v važeckých krojoch a to ho úplne učarovalo a vlastne odvtedy si tento Vážec alebo túto malebnú dedinku nejako zapamätal a o pár mesiacov sa tu vrátil a zostal tu natrvalo. Túto komornú výstavu venujeme majstrovi Hálovi z dvoch dôvodov. Jednak, že bude mať teraz výročie úmrtia, ale zároveň aj v budúcom roku si pripomenieme také významnejšie výročie narodenia tohto umelca. Je stále obľúbený medzi návštevníkmi, takže aj preto sme túto výstavu pripravili na letné mesiace. Druhou výstavou je novodobá súčasná výstava v makrofotografii manželskej dvojice Idy a Adriana Harničárovcov. Ja som geológ, robím prieskumy pre zakladanie stavieb a okrem toho ako sa venujem aj vyhľadávaniu starých banských diel tu na tejto oblasti podtatranskej. Tá výstava sa rodila postupne, pretože my chodíme veľmi veľa do prírody, hľadáme kadečo, zaujímajú nás kvietočky, chrobáčiky, motýliky, všetko možné, aj scenérie. No a čo nás zaujme, to fotíme. My sme si vybrali z ich tvorby práve túto časť, ktorá je tak aj trošku ladí s májom, mesiacom lásky a nazvali sme to jednoducho Láska v tráve. Je to pominuteľná chvíľka, trvá to pár sekúnd, niektorých chrobáčikov aj niekoľko minút tento akt. A treba to vystihnúť, naozaj treba mať na to šťastie. Táto zbierka je od roku 2006, ale viac týchto záberov už je od roku 2011. Dá sa povedať, že je to takmer z celého Slovenska. Podľa toho, že buď kde sa túlame, alebo kde mám prácu a keď je niečo zaujímavé v tom okolí, tak fotografujeme. Všade, kde ideme, fotíme. A keďže ja som až maniak, by som povedala, tak vraciam sa aj s 500-600 fotkami za jednu vychádzku.